aký nepredvídateľný svet, v ktorom žijeme. Ráno sa dozvedám od svojho manžela, že mu niekto napúral účet a zobral peniaze. Už ich tam síce nemal veľa, ale aj tak. A potom idem na zastávku a predo mnou si hopsá veverička, ktorá si nesie oriešok. Jedna z týchto udalostí ma pobúri a naštve. A tá druhá ma poteší a pobaví. Je naozaj zvláštne všetky situácie, s ktorými sa dennodenne stretávame. Musíme čeliť iným situáciám, nielen takýmto, ako sú ukradnuté peniaze z účtu, alebo že pred nami ide veverička. Ale vo svete čelíme oveľa väčšiemu množstvu rôznych situácií. Musíme čeliť ľuďom, ktorí nás naštvu, pobúria, alebo nás naopak potešia. A je to na zamyslenie, je to naozaj taký zvláštny svet, pretože na jednom konci sa deje vojna a na tom druhom si ľudia užívajú a radujú sa, majú hojnosť. Či je ten svet relatívny, alebo či sa na ňo vieme naozaj objektívne pozerať a vieme objektívne posúdiť, čo bolo dobré a čo bolo zlé.